a páni, ja vás zdravím nového videa. Včera som bol na Kapitána Ameriku 4, alebo Kapitán Amerika prekrásny svet, ako to otrasne nazvali na Slovensku. Zdravím tých, ktorí prekladajú názov. Stačí robiť dať nový svet, ale museli dať prekrásny nový svet. Tento film mal strašne veľa problémov a nevedelo to do poslednej chvíli, či príde do kín. A je to vidieť. Je to náš Black Widow v tom negatívnom zmysle. Začal by som v tom, že ja toto Anthony Mackiemu vôbec neverím. Že by mal byť nejaký kapitán. Ale nevadí, čo už sa stalo. Taktiež musím povedať, že Záporák hlavný, ktorý tu je a vráti sa z Harka, ako prepáčte, to nebol vôbec spoiler, to už o tom aj v novinkách sa hovorilo a tak ďalej, že ten, na ktorého padá kyselina, tak je tu Záporák a ten Záporák mi príde možno nevyužitý, možno príliš chceli to špionážne robiť a nevedeli, čo s ním. Mne sa tento Záporák vôbec nepáčil. Vôbec mi bol sympatický a dosť mi vadil. Takisto Ross ako Indiana Jones, ja neviem, teda Harrison Ford, ja fakt neviem, čo si mám mysleť. Nový Falcon, taktiež nezajímavá postava. Ono je ten najväčší problém tohto filmu, že sú tam strašne zaujímavé postavy a jediná, ktorá je zaujímavá postava je bývalá Black Widow, na ktorú si meno síce nespomínam, ale bola zaujímavá. A možno predsa ten Ross, možno tá politika černá tam je, tá politika, ale sú tam napríklad veľmoci, ktoré by nemohli byť veľmocou. Ja nechcem sa zhovoriť, ale proste všetci vieme, že najväčšie veľmoci sú Rusko, Amerika a Severná Kórea. A nie Japonsko, India a Francúzsko. O nich sa netočí svet. Ako dobre, sú to veľké krajiny, ale chýba mi tam ten realizmus. Ďalej je tu zaujímavý ten Černoch, ktorý bol vo Falcon Winter Soldier, ten Ismail. A mne to príde strašne blbo, aby niekto vedel sa Buckymu som chápal, Buckymu sa dostávali do hravy s tým, že proste čítali z knihy tie slova a dalo to logiku. Tu ti dá späť telefón a si hypnotizovaný. To mi príde dosť crazy a dosť mimo. Ale ten film určite stojí za to, aby ste išli do kina, už len kvôli podtitulkovej, ktorá je... No, neukáže v podstate nič, ale mám napovie veľa. A ja si myslím, že sa tam už hovorí o Viktorovi Fandomovi v tej podtitulke, že prichádza niečo, čo si neviete ani predstaviť. Celé toto mi príde také, mohlo to byť lepšie. Mohlo to byť lepšie a mohlo to byť aj horšie. Pretože viem, akými problémami si prechádza ten film. No, 1. mája máme na Thunderbolt a potom Fantastickú štvorku, ktorá je veľmi dôležitá pre Avengers Doomsday. Tento film ani není veľmi dôležitý pre Avengers Doomsday, keď mám pravdu povedať. Býva to okrem tej podtitulkovej, takže stačí vám, keď chcete iba Doomsday vidieť, tak iba to podtitulkovú si pustiť. A fakt ten Anthony Mackie mi neprišiel vôbec taký, že by mal byť ten Kapitán Amerika. No, film sa mi nepáčil, lebo bol dobrý, ale čakal som viac. Čakal som zároveň viac. Red Hulk, ktorého v každom traileri dávali, tak je tam na posledných 15 minút. Herečka, o ktorej sa hovorilo, že z Armagedonu príde, ktorá hrala neuveriteľnom Hulkovi, Bruce Wayneovu. Bruce Wayne sa volá? Nie, to je Batman, pardon. Ale volá sa Bruce Hulk. Bruceovú Bernovú, ako sa volá, neviem jeho prezvisko, volí Bruceovú priateľku v neuveriteľnom Hulkovi. Tu máme dosrovnené pri konci a hypili ju, ty vole, vráti sa herečka, ktorá hrá neuveriteľnom Hulkovi. Na 2 minúty, ani to, minútu. Úplne samý koniec. Takže tento film u mňa dostáva 60-60%, ja tomu filmu viacej nemôžem dať, ale ani menej.
Ten film je dobrý, ako Black Widow, ale čakal som viac. Není to tak dobré, ako bol Shang-Chi, alebo ako bol Lid Strážcovia, alebo ako bolo... Je to na tej úrovni Ant-Mana, čiže šedý priemer, by som povedal. Dámy a páni, 60% Kapitán Amerika, sa s vami lúčim, majte sa pekne a vidíme sa na budúce. Čau.